Mesto Žiar nad Hronom v spolupráci s technickými službami Žiar nad Hronom AS organizuje od pondelka 19. do piatka 23. septembra Dni jesennej čistoty 2022. V rámci nich máme možnosť zbaviť sa hlavne objemného odpadu, a to v blízkosti svojho bydliska. Veľkokapacitné kontajnery budú rozmiestnené počas pracovného týždňa podľa stanoveného harmonogramu, a to od 14. do 18. hodiny. K veľkokapacitným kontajnerom budú pristavené aj zberné nádoby na bioodpad zo záhrad. Radnica vyzýva predsedov bytových spoločenstiev, ako aj samotných užívateľov stojísk zberných nádob, aby využili dni jesennej čistoty a zákonne sa zbavili objemného odpadu, ktorý majú uložený vo vnútri stojísk, respektíve pri stojisku, pretože takto umiestnený odpad je v zmysle zákona a všeobecne záväzného nariadenia čiernou skládkou. V prípade akýchkoľvek otázok sa môžete obrátiť telefonicky na zelenú linku alebo na Mestský úrad odbor odpadového hospodárstva. Týždeň dobrovoľníctva prináša rôznorodné dobrovoľnícke aktivity pre širokú verejnosť na celom Slovensku. Nezáleží na tom, či máte alebo nemáte skúsenosti s dobrovoľníctvom, každý sa môže zapojiť. Týždeň dobrovoľníctva 2022 sa teda uskutoční aj v našom meste, a to od 16. do 22. septembra, od piatku do štvrtka. Počas týchto dní sa budete môcť zapojiť do dobrovoľníckych činností, ktoré ponúkajú jednotlivé organizácie. Pomáhať môžete pri malovaní plota a lavičiek, sprevádzaní seniorov, príprave hier pre deti, čistení okolia, prekladoch do angličtiny, vyrábaní darčekov, doprevádzaní kapiel či distribúcii potravinovej pomoci pre ľudí v núdzi a pri ďalších rozmanitých aktivitách. Registrovať sa môžete do 30. augusta. Kontaktujte váš infobot o dobrovoľníctve, čo je Centrum voľného času, a to na uvedených kontaktoch. Centrum voľného času v Žiari nad Hronom ponúka pre školský rok 2022-2023 zaujímavé krúžky pre deti vo veku od 5 do 6 rokov, ako gymnastika, trampolinky, florbalík, pohybové hry, korčulovanie alebo kanisterapiu, hokusy, pokusy, legáčik, malý výtvarník, prípravka, hronček či krúžok, tanculienka. Centrum otvára od septembra aj 19 krúžkov pre školákov, a to 9 so športovým zameraním a 10 rôznych vzdelávacích krúžkov. Všetky informácie nájdete na webovej stránke centra.